Pane předsedo, je už víc než 30 let od rozpadu Československa. Co pro vás a pro Slovensko i po těch víc než 30 letech znamená Česká republika? Je to krajina, ktorá je v srdcu mnohých Slovákov stále najbližšia. Je to krajina, s ktorou máme úžasnú spoločnú históriu, súčasnosť a určite aj budúcnosť, ktorú netvoríme my politici, ale ktorú vytvárajú ľudia svojimi životnými príbehmi, tým, že tam študujú, pracujú a navštevujú sa. Je to krajina, s ktorou máme neuveriteľne intenzívne vzťahy a styky, o ktorých politici ani netušia a sú úplne prirodzené v našich regiónoch, keď sa naozaj stretávajú naše mestá a obce, občania, ktorí tam žijú. A zároveň po tých 30 rokoch je to príklad unikátneho rozdelenia v tom dobrom, keď po Československu vznikli dve samostatné republiky a napriek tomu, že rozdelenia v Európe boli často dramatické, často mali mnoho obetí a doteraz sú medzi mnohými štátmi nie ideálne vzťahy, tak to naše rozdelenie bolo o tom, že vznikli síce dve samostatné republiky, ale všetko to pozitívne, ktoré naša spoločná história priniesla, ostalo a verím, že to tak bude aj naďalej, bez ohľadu na to, aké vlády v ktorej republike budú. A je to pre mňa príbeh dvoch úžasných národov, ktoré sú samostatné a napriek tomu sú si stále blízke. Děkuji moc.